Takže ty si myslíš, že keď si prečítaš nejaké 2 články na Facebooku, že si najmúdrejšia na svete? Ale prosím ťa, nebuď smiešný. Čo si myslíš o sebe, že máš IQ 300? No ja nemusím byť Einstein, aby som vedel, čo to znamená niekomu vymyť mozog. Toto bude zaujímavé. Jednou takhle přišla mi depeše od forvery Angulara Tepeše. Rumunsky stojí tam, že jsem zván, abych za ním přijel na Balkán. Rodinný přítel je hrabě Vlad a přede mnou cesta do Karpat. Nasedám do svý starý dáči, jedu někam do Transylvánie. Snad moje mise se podaří, nem tu dom říkají mi Maďaři. Nechápu značení a směrovky, jako brouk otočenej na krovky. Čabajka, guláš a měním tvar, Debrecín, Gersok, Šehervár. Než utratím všechny svoje forinty, na hranicích zbavenej jsem pointy. Ale vodné elektrárne sú obnoviteľný zdroj energie. Ty, pani najmúdrejšia, ty nechápeš, že tam, kde sa postaví elektráreň, tak tá rieka, ten vodný tok proste zostane bez života, že to tam všetko umrie? Ale však to Si je... nerozmýšľala dakedy nad jadrovou energiou? Ale veď tá je ešte špinavšia. Špinavšia? Špinavšia? To čo si trepla, prosím ťa? To je aký mediálny hoax toto? Dobre. Takže kde to celé začalo? Ekológia! Vieš mi prosím ťa vysvetliť, na čo máš toľko motoriek? Miláčik, 4 motorky. To není tak veľa, ne? A vieš si vôbec predstaviť, koľko to je emisí? Emisí? Veľa ich nevyprodukujem, neboj sa ty nič. Veď jazdiť môžem len naraz na jednej predsa. Ach bože, ty si neskutočný. Ja som neskutočný. Veď som tu, pozri sa. Z kože, z mesa. Ej ma vidíte, že... Dobre. Ale otázka znie, či sa hádate kvôli sebe, alebo kvôli planéte. Dvaja ľudia žijúci v páre sú nútení robiť kompromisy. Je v pohode mať rozličný názor, ale je dôležité sa vzájomne rešpektovať. Vieš, keby si mala aspoň snahu ma počúvať, tak ukážem ti články, knihy od študovaných odborníkov, od erudovaných vedcov a potom by si možno pochopila, že tie elektrické autá, že to je len obyčajný módny trend. Trepeš hlúposti. A na čo sa mám vôbec s tebou o tom rozprávať? Veď ty mňa aj tak nikdy neberieš vážne. Neberiem to vážne? To preto, že sú to hlúposti. No ale to neznamená, že neberiem vážne teba. Ale sú aj iné dôležitejšie veci. Keby to boli hlúposti, prečo by o nich rozprávalo toľko ľudí? Pretože sú to hlúposti. Aj, oni sú hlúpi. Ty sa nikdy nezmeníš. Ty ma aj tak nikdy takého nepríjmeš. Dneska som sa o vás dozvedel veľmi cenné informácie. Budem sa tešiť na ďalšie stretnutie. Podáš mi prosím ťa ten kabát?
Mali by sme vyskúšať párovú terapiu. Nie, tam nie! Čo, však ja ti nič nestrihám ešte. No, dobre. No a čo si vy o tom myslíte? Ja absolútne netuším. Chápete to? On má 4 motorky. Tak to mi príde ako taký ideálny počet. Ja mám síce len 2, ale keby ste sa museli pomstiť pri rozvode, tak rád kúpim nejakú za dobrú cenu. Ako to mám spraviť? Veď ho mám rada. Ja o ňoho nechcem prísť. Možno by som sa nad tým mohla zamyslieť úplne inak. Možno by som mu mohla. Jsme loutky bez nití, já i všech 15 druhů mých bez smrti, bez žití. Bloumáme tupě po polí. Černá a bílá je, 8 kroků tam a 8 sem. Čo si mám urobiť? Hodiť to? Hodiť si to? Mašlu okolo krku? Serem na to, na všetko. Finito. Ja o ňu nemôžem prísť. Ja musím preto niečo urobiť. Mal by som sa nad sebou zamyslieť. A toto je čo? Je to dar. Ako dôkaz toho, že sa dá zmeniť. Obaja sa zmenili. On pre ňu a ona pre neho.